Ahojte, zdraví vás Milan Lieskovský a DJ KG. Práve sa nachádzame na východnom Slovensku, ale vás všetkých chceme pozvať 11. októbra na špeciálnu žúrku. Ty povedz, kde? Tak náš obľúbený podnik Svej Bitča dostane poriadne na bitču, pretože budeme hrať spolu a s nami ešte príde aj Lukáško, čiže DJ LC. Podporí nás Fashion Sound a vy podporíte nás a my vám dáme poriadne na pazuchy. Takže 11. októbra sa stretneme, špeciálny back-to-back set Milan Lieskovský vs DJ KG. Bitča, okolie, všetci stretneme sa 11. októbra. Svej. Ahoj. Bumping bass.